Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, keďže tu máme konečne nejaké iné správy. Plus som si ešte sám nejaké nápady vytvoril, čiže dozviete sa niečo, možno čo sa nedozviete vôbec nikde, a preto vám práve odporúčam pozerať a sledovať tento kanál, keďže po väčšine to býva tak, že mám článok, ktorý tvorí nejakých 30% toho môjho obsahu a potom sa už len k tomu sám doviadrujem, čiže nie je to len a len o čítaní nejakých správ, ale stále tam dám nejaké to svoje srdce, myšlienku a dušu, čiže preto by ste mali možnosť sledovať môj kanál. Čo sa týka týchto správ, toto je záznam z livestreamu, tí čo to sledujete ráno, čiže tie čísla môžu byť úplne niekde inde. Máme tu výpredajovú stredu, keďže Bitcoin nám padá a kompletne stiahuje celý market smerom dole. Bitcoin nám sedí na hodnote, alebo teda čo sa týka jeho dominancie, tá sedí na hodnote 41,5%. ETH poplatky sú niekde to the moon s Dogecoinom a takisto so Shiba Coinom sú na úplných výšinách, čiže teraz, keď chcete robiť nejakú transakciu, ani len náhodou vám neodporúčam si ani zapínať Metamask, lebo vás porazia tie dané transakcie. Čo sa týka marketu, market nám trošičku padá, ale tak zase to je taká normálna vec, skrz toho, že padá Bitcoin. Tým pádom máme tu aj nejakých dokonca výťahov, aspoň teda zatiaľ najväčšími výťazmi sú AV, Gatecoin, Polygon, konečne proste Polygon dokázal sa potiahnuť vyššie aj napriek tým iná správam, Leo Token, Kusama, Zcash, Torchain, Synthetic a tak ďalej. A čo si týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Telcoin, Ether Classic, Phantom, Quantum, Venus, PancakeSwap, Icon a tak ďalej. Ja sa z toho PancakeCoinu smejem stále, lebo kamarát do toho zainvestoval a okamžite to začína padať smerom dole. Poďme teda na nejaký ten chartík, čiže Bitcoin vyzerá, že je naladený nie príliš veľmi pozitívne a vyzerá to tak, že si teda otestujeme minimálne tú hodnotu 52 až 51 tisícky. Ja som vám už predtým a dlhšie rozprával a celkovo som aj tento short práve na 4 hodinovke dával aj na svoj Twitter, čiže určite vám odporúčam sledovať aj na Twitteri @CryptoInvestSVK. Veľmi jednoduché má tam nájsť, čiže tu nás môžete všimnúť, že sme dostali krásnu signálnu sviečku, dokonca ona prvá bola práve pri týchto hodnotách zhruba nejakých 56 tisíc dolárov, bola potvrdená takisto najprv Stochastic RSI, bolo tu nádherný signál aj na VT Crosse, čiže ten dump vyzerá byť legit a hlavne skrz toho, že to potvrdenie prišlo aj tu, keď sme dostali odmietnutie, alebo keď naspäť sme sa vrátili a medvede bíci sa nedokázali, tá zelená línia sa nedokázala potiahnuť na červenú líniu a okamžite prakticky prišiel takýto fake out a následný cross. Ako si môžete všimnúť, medvede to majú pod kontrolou, keďže tá červená línia reprezentuje medvede a tá zelená reprezentuje bíkov, čiže bíci sú tí, čo ťahajú cenu smerom hore, medvede sú tí, čo ťahajú cenu smerom dole, čiže tí sú práve teraz v držaní toho daného sentimentu a ten sentiment dosť brutálne stúpa smerom hore, čiže aj ten short vyzerá taký trošičku silnejší. A hlavne teda dáta, ktoré nám naznačuje práve ADX, to je presne indikátor, ktorý nám poukazuje silu toho sentimentu a toho momentu, čiže vyzerá to tak, že fakt by sme mohli otestovať. Ja by som určite tipoval, alebo teda nie že tipoval, ale určite by som sa spoliahol aj na tú 49 tisícku, pri ktorej ja dúfam, že teda by sme tam mohli dojsť zajtra, keďže zajtra ráno nejaké o 6, keďže už budem hore, alebo teda o 5 už budem hore, aby som po prípade vedel sa pozrieť na to, že či tu bude príležitosť na nejaké postupné odrážanie smerom hore, keďže sme stále v tom trojuholníku, ktorý som ukazoval už aj predtým. Dobre, čo sa týka ďalších coinov, my to preberieme v livestreame, čiže pozrite si celý livestream, tam nájdete rozobraté viacero coinov. Dobre, poďme teda na najväčšie správy dneška, keďže tu máme pozitívne správy. 46 miliónov Američanov začína akceptovať alebo má nakúpené nejaké tie shares Bitcoinu, čiže nevieme, že aké časti alebo koľko toho Bitcoinu majú teda nakúpené, keďže stále je to tu vyjadrené v tom, že majú nakúpené časť alebo teda podiel fondu a nevieme, že aký podiel fondu, že či je to jeden satoshi, či je to 0,01 Bitcoin, čiže nevieme, že koľko, ale majú teda asi teda 46 miliónov Američanov má nakúpené, prichádza to z prieskumu práve Nideku.
ktorí spravili takýto prieskum na vzorke 1050 ľudí, kdežto tí ľudia tvorili, alebo teda museli splňať nejaké podmienky, a tou hlavnou podmienkou je, že museli mať zárobok, ročný zárobok vyšší než 50 000 dolárov, čistý príjem než 50 000 dolárov. Dobre, dali aj tak, alebo teda podškrtli aj takú jednu vec, že celkovo ten hype a to šialenstvo ohľadom týchto kryptomien stúpa fakt, že silným tempom, a to možno aj vďaka tým Dogecoinom, ktoré prakticky stúpajú, ale aj sa vyjadrujú a počiarkujú to, že stále známejšie mená a veľkí investori alebo veľmi populárne spoločnosti a populárni investori začínajú investovať alebo začali investovať do kryptomien, teda Tesla od Elona Muska, takisto aj Twitter od Jacka Dorseyho, alebo práve títo dvaja ľudia konkrétne, a tých ľudí je stále viac, hej, MicroStrategy CEO a tak ďalej a tak ďalej. Čiže veľmi, veľmi pozitívne správy. No tu mám len taký menší dotaz, že 46 miliónov Američanov nemá zainvestované do Bitcoinu, alebo teda s určitosťou to povedať neviem, s určitosťou, ale alebo teda skôr väčšie percentá sa prikláňam k tomu, že nemá 46 miliónov ľudí nakúpených Bitcoin, aspoň počas toho daného prieskumu, alebo podľa toho daného prieskumu, a to hlavne skrz toho, že oni tie prieskumy robia tak, že spravia nejaký prieskum na určitej vzorke ľudí, spravia z toho nejaké percentá, hej, 53% sa rozhodlo, že zainvestuje do Bitcoinu a 52% alebo nejako takto tu majú popísané, 53% nemá záujem investovať, a zvyšných 55%, čož im chýba ešte, alebo teda až veľa percent teda majú, sa rozhodlo, že pridá svoje kryptomeny, alebo pridá nejaké kryptomeny práve do tohto daného marketu, a už podľa tých daných percent si môžete všimnúť, že niečo nie je tu s kostolným poriadkom, hej, keďže to tvorí celkovo 108%, čiže oni to celkovo spriemerujú, a potom keď vyjde nejaký výsledok, že 55% ľudí z toho daného prieskumu zainvestovalo, keďže sú to Američania, tak oni to vykrátia, alebo teda vydelia celým tým všetkými Američanmi, ktorí sú v Amerike, čiže ktorí spĺňajú tie dané podmienky, a to by reprezentovalo 46 miliónov ľudí. Čiže 46 miliónov ľudí podľa toho daného prieskumu, to nie je reálne číslo, ale celkovo ten hype, a tu na zemi ešte dám taký dotaz, hej, že 98,6% takýchto štatistík sú úplne kraviny, čo si myslím, že celkovo je pravda, ale je to aspoň dobre vidieť takú menšiu vzorku tých ľudí, hej. Dobre, čo sa týka hypu, naschvál som vyrobil tento článok, aby som upozornil na to, že nie v takéto všetky posty, nielen Dogecoin vie mať takéto mainstreamové posty a články, ale takisto aj na Bitcoine, aj na Ether sa zobrazujú takéto veci, ja to čítam, ja sa to snažím nejako vyselektovať, aby to boli fakt, že dobré správy, ale toto je taký cukrík, ktorý viem si predstaviť, že zajtra bude kompletne vo všetkých médiách, alebo každý o tom bude informovať, čiže len také margo veci, že to príliš nie je teda pravda. Dobre, čo si myslím, že je pravda, je obrovský nárast a celkovo veľký hype po kryptomenách, keďže Coinbase ako aplikácia predbehla TikTok, Instagram, Facebook, iOS, čo sa týka Ameriky, a boli donedávna, alebo teda ešte mám taký pocit, že predvčerom boli na úplnom top jednotke, čo sa týka sťahovaných aplikácií. Čiže ten obrovský hype už len skrz týchto dát, a tieto dáta sú fakt, že dobré, lebo tie nám aspoň poukazujú, že koľko nových ľudí si sa rozhodlo, že stiahne si Coinbase aplikáciu, aktualizuje tú danú aplikáciu, čiže tu vidíme reálny náraz ľudí. Či už niečo zainvestovali, alebo nie, to posúdiť nevieme, alebo teda nevieme povedať, že niekto si stiahol Coinbase aplikáciu a rovno začal nakupovať Bitcoin, ale zase na čo by som si stiahol Coinbase aplikáciu? Čiže ten náraz je úplne šialený, a tu nás môžete pozrieť, že je to aj pravda, respektíve oni spadli na druhé miesto, a to vďaka jednej aplikácie GasBuddy, ktorá je v Amerike teraz veľmi podstatná. A ja rovno prejdem na túto správu, keďže som ju chcel dať trošičku potom nakoniec, ale rovno prejdem na túto správu. Prečo GasBuddy je najpoužívanejšou, alebo teda najsťahovanejšou aplikáciou, keďže je to obyčajná aplikácia, ktorá vám má nájsť benzínku a ktorou viete zaplatiť za benzín dopredu. Čiže prečo je práve táto aplikácia na prvom mieste a prečo je to významná správa pre krypto ako celok taký, tak pozrite sa, čo sa deje v Amerike, a preto som sa aj rozčuloval dnes trošička na livestreame, že prečo ľudia o tom neinformujú, prečo kryptomédiá sa do toho nepustia, keďže je to fakt, že vynikajúci pouzdravý
vynikajúci článok a vynikajúca story na to, aby sa stále viac a viac rozprávalo ani nie tak o kryptomenách, ale o blockchain technológii a tým pádom je to spojené práve s kryptomenami. V Amerike sa stala taká vec, že vznikla nejaká skupina, že vraj tohto roku vznikla nejaká skupina Dark Side. Sú to hackeri, ktorí útočia, alebo teda snažia sa zaútočiť na nejakú spoločnosť tým, že sa nahekujú do ich serverov, alebo teda na ich sieť a teda zablokujú ho, alebo teda dajú tam ransomware, čiže prakticky všetky dáta, čo získajú, tak dajú na to inkripciu, čiže potom tá daná spoločnosť sa nevie dostať k tým svojim dátam a vyžadujú potom naspäť od nich peniaze, hej, čiže ransom. Nepovedalo sa, alebo nevieme, že koľko peňazí žiadajú od tejto spoločnosti, alebo teda tá Dark Side, nevieme, že koľko žiadajú práve od tejto spoločnosti, ktorá bola, alebo teda spoločnosti, hej, obrovská firma Colonial Pipeline, ktorí zabezpečujú pre celé východné pobrežie benzín, čiže tu nás si môžete všimnúť tú trasu, hej, že čo všade oni zabezpečujú a aký je ten veľký pipeline. A zabezpečujú to pre leteckú dopravu a pre ďalšie iné sektory. Čo to má spoločné teda s blockchain technológiou, alebo čo sa prakticky stalo? Oni im hackli server, alebo teda dostali sa do ich spoločnosti, alebo teda na ich centralizované servere, ktoré sú uložené niekde možno na jednom, dvoch miestach, ale oni vďaka tomu, že je to centralizovaná vec, sa dokázali nalogovať alebo nahekovať do tej databázy a kompletne ju zablokovať, alebo teda inkryptovať. Čiže táto spoločnosť bude musieť, a oni sa vyjadrili, že vyplatia ten ransom, čo je nepredstaviteľná vec, čiže oni budú musieť zaplatiť tú požiadavku alebo tie peniaze, nevieme, že koľko, neinformovali, že koľko. Niektoré médiá, ja som dneska o tom dosť čítal, informovali, že si vyžadujú od nejakých $200,000 do 2 miliónov na to, aby im dali jeden kľúč, aby im teda poslali jeden kľúč s tým, že im to odomkne celú databázu, čiže teraz prakticky oni nemôžu distribuovať benzín nie kvôli tomu, že im by teda nefungovali nejaké potrubia, ale proste, že nemajú systém, ktorý im bude zberať dáta, že koľko tá daná spoločnosť letecká, koľko toto lietadlo zobralo toho benzínu a proste tamto všetko funguje vďaka tým dátam. Hej, to nie je tak, že prídete, natankujete do lietadla a pilot vám dá nejaký ten cash, čiže Tuna by sa ľudia a celkovo média a viacero rôznych spoločností, ktoré majú niečo s kryptom spoločné, mali práve pozerať na blockchain technológiu, keďže túto môže vyriešiť blockchain technológia. Blockchain technológia, alebo teda ak je niečo postavené na blockchain technológie a je to podporované public sieťou, tým pádom tie servere alebo tá sieť môže byť rozrastená globálne a nemusí sa spoliehať na jednu spoločnosť, ktorá má určité sídlo a je dosť veľký predpoklad, že práve v tom danom sídle budú mať svoju serverovňu. Čiže práve vďaka takýmto veciam, o ktorých nikto neinformuje, nepočul som to vôbec totálne, že nikde, aj keď je to obrovská vec v Amerike, keďže to tam prakticky spravilo kolaps, čiže tuna by si mali celkovo aj vladári, aj rôzne spoločnosti práve na tom vychutnať a poskytnúť nejakú solution pre rôzne takéto spoločnosti, keďže čo sa ransomware týka, tak tie sa zvýšili v Amerike o 500%, čo je úplne bláznovstvo. Dobre, a teraz poďme naspäť na kryptosprávy, keďže tu máme šialené kryptosprávy, a to je to, že snemovňa reprezentantov v Texase schválila zákon, ktorý uznáva právny štatus pre kryptomeny. Wow, úplne bláznostvo. V marci bol predstavený tento návrh zákona, prakticky to prešlo touto snemovňou reprezentantov a ešte to ďalej má ísť prakticky do Senátu s tým, že Senát to má ďalej schváliť, alebo teda ak to schváli Senát, tak prakticky uznajú kryptomeny ako nejaký druh platidla. Čiže budú mať nejaký štatút. Čiže tu nás si to pekne preložíme, aby som sa teda nezamotal. Virtuálna mena znamená digitálne znázornenie hodnoty, ktoré funguje ako prostriedok výmeny, zúčtovacia jednotka alebo uchovanie hodnoty a je často zabezpečované technológiou blockchain.
toto by sa nepovedalo ešte pred zo pár dňami. Úplne šialené správy, fakt, že rok 2020 a 2021 je fakt, že úplne zlomový a prevratný, čo sa týka toho, že aké veci tu na dostávame, aké veci prichádzajú pozitívne pre kryptomarket, celkovo pozitívne pre blockchain technológiu, a toto je fakt, že obrovská, obrovská vec. A ešte, ak by to nestačilo, tak guvernér Greg Abbott, texaský guvernér, sa vyjadril, že podporí, alebo teda vyjadrí kryptozákonu plnú podporu, s tým, že stále viac a viac ľudí využíva kryptomeny na transakcie a celkovo sa to stáva stále väčšou mainstreamovou záležitosťou, a takisto sa krypto využíva už aj ako investícia, a teda dodal, Fidelity sa pokúša o Bitcoin ETF. Toto rozpráva guvernér, čiže postupné otáčanie sa celkovo marketu. Ja som čítal aj jeho tweety, aj pozeral som jedno také fórum, kde rozprával o tom, že Texas zmenil veľa zákonov v Amerike, čo sa histórie ich týka, hej, aj čo sa týka zlata, aj čo sa týka ostatných X kvantum ďalších vecí. Čiže Texas bol taký zlomový a práve Texas prichádza s tým návrhom zákona, prvým schválením návrha zákona v tej snemovni, čo je úplne skvelá správa. Ďalšia skvelá správa prichádza pre Bitcoin. Bitcoin ETP je tradované práve dnes na nemeckej burze Xetra, čiže ďalšia pozitívna správa. Potom tu máme ešte takú jednu perličku, čiže XRPisti, zavrite si teraz oči a zalepte si teraz uši. Partner, bývalý partner MoneyGram. MoneyGram tu bolo od partnerom, mám taký pocit, že Ripple od roku 2017-2018. Veľké partnerstvo. Vďaka tomuto partnerstvu MoneyGram sa prakticky nikdy neposunul, a vďaka tomu problému, čo má XRP stále ešte ako spoločnosť z SEC, tak MoneyGram sa rozhodla, že ukončí toto dané partnerstvo, a zrazu po ukončení, oficiálnom ukončení partnerstva, zrazu prichádza s tým, že má partnerstvo, alebo teda podpísali spoluprácu so spoločnosťou CoinMean, a tým pádom bude MoneyGram využívať alebo treba poskytovať svojim klientom nákup a predaj Bitcoinu. No nech sa páči, toto je veľká rána pod pas XRP, no ale čo sa dá teda robiť? Poďme aj na nejaké iné správy, aby to nebolo všetko pozitívne. Tak Bill Ackman, ten sa vyjadril, že krypto nemá pre neho vôbec, ale že vôbec žiadnu hodnotu, žiadnu vnútornú hodnotu, nechápem, že akú vnútornú hodnotu. Ja som na začiatku chcel ho dať ako exemplárny prípad, že stále je tu nejaký veľký investor a nejaký veľké známe meno, veľký miliardár, ktorý vôbec, ale že vôbec ešte nezačal s tým daným hypom, čo sa kryptomien týka, ale prečítal som si jeho výroky, týchto málo výrokov, ktoré tu napodal, a fakt, že to veľmi pekne povedal, a to je presne tá situácia, ktorá chýba veľa ľuďom, ktorí prichádzajú do tohto daného marketu a nakupujú rôzne psíkoiny, keďže nepoznajú vôbec tento market, nepoznajú, ako sa hýbe tento market, nepoznajú nič o tých daných coinov, len tam proste šúpu peniaze. A on sa vyjadril, že on celkovo ľutuje to, že sa nezúčastnil toho technologického šialenstva, ale on plne tej technológii neverí a jemu to nedáva vôbec žiadny zmysel. Čiže pre neho osobne kryptomeny nepredstavujú vôbec žiadny zmysel, nedávajú mu to žiadnu logiku, a treba rešpektovať jeho názor. Je to jeho názor. Ja to úplne že berem, keď sa tak k tomu postavil, že neviem to pochopiť a nebudem teda do toho pchať peniaze, čož každý by mal mať takto postavenú hlavu, čo sa týka investovania. Ak niečomu nerozumiem, ak mi niečo nejde do hlavy, ak to nechápem, že kvôli čomu to vstúpa a proste zdá sa vám niečo, že proste je potom hype a celkovo nechápete tomu, netreba do toho investovať. Dobre, ďalšia celkovo zaujímavá vec prichádza z kryptosveta. Ako viete, v roku 1944 bola Bretton-Woodská dohoda, prakticky bola to prvá dohoda, kedy sa spravil, alebo teda v roku 1944 vďaka podpísaní tejto dohody sa zmenil kompletne celý monetárny systém, alebo teda peňažný systém, a začal sa taký ten najväčší experiment na ľuďoch, ktorý jednoznačne nevychádza, keďže sa prehlbuje dolina, alebo teda roklina medzi extrémne bohatou časťou a chudobnejšími ľuďmi, ktorí sú stále chudobnejší a chudobnejší, vďaka tomu, že sa tlačí šialené obnosy peňazí, a tým pádom tí ľudia, čo si šetria celý život, tak strácajú tú nákupnú silu tých svojich peňazí, čiže to je veľká katastrofa, čiže toto celkovo nemá veľký úspech, a vyjadrili sa, alebo teda
vyjadrili sa viacerí ľudia a dokonca aj z IMF, že to prakticky nefunguje a musia sa pozerať na niečo iné. Celkovo dolár stratí svoju štatút práve tej reserve currency a vzniká takýto blockchain projekt, alebo teda takáto konferencia, ktorá sa uskutoční od 11. do 13. augusta 2021, kedy bude rozpráva, bude to prakticky skôr taká kryptovec, hej, alebo taká influencer vec, neprídu tam žiadny ekonomové vlády a štáty, budú tam rozprávať títo ľudia, ja túto slečnu sledujem, keďže dáva dobré reporty na Twitteri, čiže uvidíme, že či vznikne nová Bretton Woodská dohoda, ktorá fakt, že by mohla niečo zmeniť, aj keď fakt, že je to iba taká konferencia, kryptokonferencia. Dobre, čo sa týka šialenstva, úplného šialenstva, tak nielen psíky tu zažívajú úplné šialenstvo, ale takisto aj tento projekt Internet Computer. Ja som už o tom rozprával asi 2-3-4 videá dozadu, alebo teda v 2-3 videách. Celkovo sa spúšťa obrovské šialenstvo potom Internet Computery od spoločnosti Definity. Definity, tí prišli prakticky na každú jednu hlavnú burzu a spustil sa fakt, že dosť veľký hype. Nie, teraz to nevyzerá úplne najlepšie s nimi, hlavne skrz toho, že Bitcoin dumpuje, ale celkovo začali letieť a fakt ten hype, čo sa týka správ, prišiel totálne naraz a aj vďaka tomu zažívajú lásku na markete. Ja by som tomu projektu dal určite šancu, ale ešte aj čas na to, aby sme si mohli spraviť poriadny výskum, aby sme nechali čas tomu danému projektu, nech sa ukáže, že keď je taký silný, keď prichádza s takou obrovskou zmenou, ako má prísť, tak mu nechajme čas a uvidíme, že či to teda dokáže. Ale nemyslím si, že je to horší projekt, alebo teda horšie ako do Akita Inu. Myslím si, že nemusí s touto investíciou to určite horšie nebude. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnych správ, tak Christie aukčný dom predal 9 rarible, alebo teda rare CryptoPunk NFTčok v hodnote 17 miliónov, alebo teda unikátnych 17 miliónov dolárov, čo je skvelá správa. Hej, celkovo NFTčka a krypto a aj celkovo taká tá také tie technológie proste fakt, že prichádzajú aj do sveta umenia, čož je len a len pozitívna správa. Dobre, EFI vypumpovalo na až na 95 000 dolárov z hodnoty 70 000 dolárov na 95 dolárov v priebehu zo pár minút a hneď sa teraz našli na 75 000-ke naspäť a to je vďaka tomu, že vznikla tam taká špekulácia kryptoinvestorov, kedy vznikol Woofy sieť, alebo teda Woofy Finance, ktorú ste vedeli vymeniť práve z EFI a ľudia si mysleli alebo teda špekulovali na tom, že dostanú airdrop práve toho Woofy Finance, keď budú držať EFI a preto veľa ľudí nakúpolo EFI. Čiže asi toľko k tomu a posledná správa len tak na zmienenie. Zamestnanec Goldman Sachsu, ten odišiel a najlepšie je na tomto meno z Goldman Sachs, odišiel z firmy, alebo teda dal výpoveď vo firme za to, že zarobil obrovské milióny práve na Dogecoine, čiže aspoň jeden dobrý úspech, čo sa Dogecoine týka, keďže Goldman Sachs ešte donedávna nebol príliš veľmi krypto nadšenec, čiže tu nadostali ďalšiu pecku po tvári od toho daného exekutora, alebo teda manažéra, senior manažéra. Dobre, ja vám zatiaľ teda prajem pekný deň, dúfam, že správy vás teda bavili, mňa celkovo pobavili konečne tieto správy, alebo mal som takú energiu na správy skrz toho, že to nie je stále o tom istom a nikdy to nie je o tom istom, stále investujte do projektov, ktoré majú význam. Tým najväčším pilierom by mal byť Bitcoin, ďalším by mal byť Ether, možno ďalšia Solana, ale to je už čisto a čisto na vás, čiže majte určite tie najzákladnejšie piliere vo svojom dlhodobom portfóliu, čiže tá najväčšia investícia. Ja vám zatiaľ prajem pekný večer. Čaute.